praxi sa čoraz viac stretávame s prácou na živnosť, ktorá sa často javí výhodnejšia oproti práci vykonávanej zamestnancom na základe pracovnej zmluvy či dohôd. Najzásadnejším rozdielom medzi prevádzkovaním živnosti a prácou zamestnanca je, že živnostník poskytuje službu, ktorú od neho odoberateľ odoberá, túto službu poskytuje vo vlastnom mene, na vlastnú zodpovednosť a zodpovedá za svoje záväzky celým svojim majetkom. Naproti tomu zamestnanec vykonáva pre zamestnávateľa tzv. Závislú prácu, ktorú zákonník práce definuje ako prácu vykonávanú vo vzťahu nadriadenosti zamestnávateľa a podriadenosti zamestnanca, ktorá je vykonávaná osobne zamestnancom podľa pokynov zamestnávateľa v jeho mene a čase, ktorý je ním určený. Zákonník práce poskytuje ochranu napríklad pred svojvoľnou výpoveďou zo strany zamestnávateľa a právo na mzdu, stravovanie alebo dovolenku iba zamestnancom pri výkone závislej práce, teda živnostník, ktorý pracuje na základe obchodnej zmluvy, o tieto benefity a ochranu prichádza. Je potrebné zdôrazniť, že zákon vyslovene zakazuje výkon závislej práce v zmluvnom, občianskoprávnom alebo obchodnoprávnom vzťahu, z čoho vyplýva, že výkon závislej práce na živnosť, teda obchodnoprávnom vzťahu, je protizákonný. Za takéto konanie potom hrozí zamestnávateľovi pokuta.